omrzliny 4. stupně. Postupujúce flegmonie. Čo ste robili, človeče? Som. Juraj je horolezec a skialpinista. A Šamony pod Mont Blancom. Ten skialptrek si vysníval už dávno, aj s tým, že bude prespávať po ceste, v snehu. Najskôr mal ísť sám, ale nebolo mu dobré. A keď som večer predtým videla, že je malacný, tak som chcela ísť s ním, ale v noci mi bola zima a on mi požičal aj svoj spacák. Gentlemen, prečo ste prišli teraz? Tie omrzliny majú niekoľko dní. No, Juraj sa ponáhľal rýchlo domov kvôli mne, mala som skúšky. A potom sa rozhodol, že sa bude liečiť sám. Gentlemen, a ešte aj vôbec. A nič, za mňa je tu jediná možnosť. Tie prsty budeme musieť amputovať, čím skôr. Počas operácie zistíme rozsah poškodených tkaní a tým pádom radikalizáciu zákroku. Odrežete mu nohu? Nohu zatiaľ nie. Zatiaľ mu odrežeme prsty, aby sme zastavili infekciu. V opačnom prípade by to mohlo byť pokojne aj predkolenie. Dobre, objednám sa, ale čo najrýchlejšie. Dovolením. Pomôžem.